Nazdar majstri. Výrobca samonivelačných laserových prístrojov Hupar poslal na odskúšanie tento model, ktorý má štvornásobnú projekciu 360 stupňovú laserovej línie. Je to zelený laser, jak je vidno. Dodaný akumulátor má 6600 mA. Je nabíjateľný cez dodané príslušenstvo USB-C kábel a je tu 2 amperová nabíjačka. Výrobca takisto ešte pribalil terčík reflexný, ktorý sa hodí pri silnejšom svetle pre rýchlejšie a ľahšie zameranie. To je veľmi praktický pomocník. Sú tu 2 magnety, aby sa to dalo. Je to hlavne myslené na upnutie ostrop. Keď sa robia napríklad sádrokartónové stropy. Je tu samozrejme návod v 7 jazykoch, slovenčina, čeština tam není. Kufrik chválim, je škrupinkovej konštrukcie, ale je to pevné. Není ťažký, ale je fakt z hrubého materiálu. Kľudne by som si na to sadol, alebo by som sa na to postavil, kebyže je to potrebné. Je k tomu ešte takýto dvíhací pantograf. Hlavne si myslím, že je to osožné, keď využívame tento spodnú laserovú líniu. Tá je v základnej výške teraz 1,8 cm, takže keď potrebujeme niečo blízko podlahy si zamerať nejaké body, tak ten spodný lúč, ten sa nám na to najlepšie hodí. Ten vrchný lúč, ten je 16 cm vysoko od podložky. Laser má zozadu 4 silné magnety, ktoré nám udržia celý prístroj. Tento stojan, ten je spojený pevne s telom prístroja. To je kvôli tomu, že je tu tento spodný projektor toho 4. lúča. Dá sa to otáčať s miernym odporom rukou, alebo môžeme použiť jemné nastavenie rotácie. Vlnová dĺžka laserového lúču je 505 až 520 nanometrov. Dosah laserového lúča alebo záber laserového lúča je 30 metrov. Dosah s laserovým príjimačom je 40 až 60 metrov. IP54 je tu ochrana a presnosť je plus minus 3 mm na 10 metrov. Laser si dokáže poradiť s 3,5 stupňovým náklonom, tedy ešte dokáže automaticky znivelovať tie lúče. Li-ion baterka 3,7 V, 6,6 Ah. Pracovná teplota je minus 10 až plus 50. Laser má funkciu nastavenia 3 intenzít osvetlenia toho laserového lúča. To nám signalizuje blikaním dlhším alebo krátkým. Keď je to plný svit, tak je tam priame svetlo. Je tu tiež funkcia pulzného lúča, ktorý je pre diaľkové laserové príjimače, ktoré sa používajú hlavne v exteriéri pri silnom svetle na ľahšie zameranie tej laserovej línie a tlačítko, ktorým si môžeme zvoliť jednotlivé projektory alebo môžeme zapnúť všetky.
Tiež je tu mechanické zaistenie tých nivelačných projektorov na dané lasery, čo nám zabezpečí pri preprave, že sa nám nepoškodí tá jemná mechanika vnútri laseru. Sú tu určité gumené prvky na lasery. Tieto čierne časti, to je všetko taká hrubá guma, takže sú tu nejaké určité prvky, ktoré nejaké hrubšie zachádzanie s tým laserom. Tieto chrániče tých projektorov, neviem, či to je hliník alebo plast, ale je to masívne, je to pevné. Akumulátor sa dá nabíjať priloženým USB-C napájačom buď priamo v prístroji, behom prevádzky, alebo samostatne. Dá sa dokúpiť aj náhradný akumulátor. Šikovný prístroj. Výška laserového lúča pri najmenšej výške stojana je pri spodnom lúči 55 a pri vrchnom lúči 69 cm. Výrobca myslel na nedostatok, alebo je si vedomý nedostatku, že keď laser upneme na pôvodný závit 1/4, tak nám nebude zobrazovať kríž na podlahe. Takže nebudeme môcť využiť funkciu laserovej olovnice na prenášanie bodu z podlahy na strop alebo zo stropu na podlahu. Ale dodali túto redukciu, o ktorej som spomínal predtým, takže tým pádom aj do malého závitu fotografického vieme posunúť laser a vysunúť ďalej, takže by sa to malo dať. Idem to skúšať. Takže pri montáži redukcie do veľkého závitu 5.8 máme teraz možnosť vidieť, že na podlahe, mám tu silné svetlo v garáži, na podlahe je jasne vidieť ten kríž a na strope samozrejme, jak by dal. Takže stredy tých krížov sú rovnaké na podlahe a na strope, takže slúži ako laserová olovnica. Maximálna výška laserového lúča so stojanom je 166 cm pre ten vrchný lúč. Je tu kľúčka výškového nastavenia, takisto pri práci zjednodušuje, zrýchluje. Môžeme využiť funkciu, kedy máme zablokovanú samonivelizáciu a môžeme využiť náklon, ktorý nám prístroj vie nasvietiť líniu v určitom sklone, ktorý potrebujeme, čo nám aj krátkým prebliknutím lúča signalizuje, že je nivelizácia vypnutá. Takže nejaké sklony, keď potrebujeme nastaviť, to je výborné. Teraz len pre názornosť som ubral tu trošku osvetlenia. Teraz je tam tá nivelizácia, to je vidieť, že sa nám trošku tak zapláva ten lúč. Tá stabilizácia toho lúču
sekundy, to by aj mohlo byť. Výrobca Huipar sa snaží vyrábať samonivelačné laserové prístroje za rozumnú cenu, aby boli dostupné nielen pre profesionálov, ale aj pre domácich majstrov v domácom prostredí. Tá projekcia a celkovo laserová projekcia má svoje výhody, urýchľuje prácu, zjednodušuje prácu a dajú sa rýchlo dosiahnuť kvalitné výsledky. Niečo by sme mali používať klasické vodováhy alebo podobne. Za mňa nenašiel som na tom prístroji nejakú vadu alebo podobne. Prístroj je vypracovaný kvalitne, sú tu nejaké tie ochranné prvky, akumulátor je 6600 mA, čo je postačujúce. Tu je to celkom pekne vymyslené, sú tu 4 projekcie, takže aj keď potrebujeme niečo blízko tej podlahy zamerať, fajn. Je tam pekné príslušenstvo, kufrík pevný, ten statív, ten je samostatne, ten mi výrobca len poslal len na demonstráciu, ale sa predáva samostatne, nie je to v jednom sete. Takisto myslel dobre tú redukčnú maticu na ten 5-8-čkový závit v prípade ich statívu, aby sme mali projekciu krížu aj na strop, aj na podlahu, aby to slúžilo ako laserová olovnica, čo je veľmi dobrý prístroj, keď potrebujeme nejaké zariadenie zavesiť na strop, nejakú klímu alebo nejaké podobné zariadenia. A predsa len na podlahe je nám to jednoduchšie si namerať presne a už len tie body upnutia, kde potrebujeme navrtať na strop, si prenesieme tým laserovým krížom. A čo nám tu nasvedcuje na spodu, tak presne to nasvieti aj návrh. To je veľmi praktická vec. To je na záver k tomuto laseru všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, kde priložím do popisu na spodu aj odkaz na tento laser. Je to typ 704CG Huipar a to je na záver všetko. Za sledovanie ďakujem. Dovidenia.